Nd:YAG laser je pulzný farbivový laser, ktorý je určený k liečeniu teleangiektázií, nezhubných kožných a cievnych lézií a periorbitálnych vrások. Vytvára pulzy laserovej energie o určitej vlnovej dĺžke, ktoré prechádzajú cez pokožku a kožu a sú absorbované viac v červenom krvnom farbive v cievach, než v ich okolí. Absorbovaná energia je následne premenená na teplo, ktoré spôsobí koaguláciu zasiahnutých ciev a tie sa už následne neregenerujú. Použitá dĺžka pulzov je dosť dlhá, aby mohla prebehnúť riadená koagulácia, teda spálenie cievky, ale dostatočne krátka, aby nedošlo k tepelnému poškodeniu okolitého tkaniva. Optimálne sa tento laser využíva k riešeniu rozšírených cievok na tvári, metličkovitých varixov na dolných končatinách, odstráneniu drobných cievnych nádorčekov, tzv. Hemangiómov, potom ohňov a ošetrenie jaziev a jazvičiek, napríklad strií. Laserový lúč cieľene reaguje s červeným krvným farbivom a za vzniknutím tepla následne rozrušuje cievy a spôsobuje ich strebávanie. Po zákroku ošetrené miesto prechodne stmavne, poprípadne vybledne a vytvorí sa chrastička. Behom 10 dní následne chrastička vymizne a ložisko vybledne. Je potrebné dodržiavať rady lekára a dôsledne sa chrániť pred slnečným žiarením, pretože hrozí následne pigmentácia ošetreného miesta.